A to chcete ísť dole takto, či čo? Kade idem dole? Kde ideš, Jano? Naspäť ešte raz. Tak iba, natočíme všetci, ako ideme. Ja vás natočím potom, Ja poviem spustím prvý, ja. ja poviem prvý a zo spodu vás potom natočím, ako pôjdete všetci dolu. No to je. Idem prvý. Čo, Piko? Určite si kýrok sa kom pojebaný. No, heď. Aha. Nevieš, zastav. Čo ti jebe? Ty koko. To je debil. Dodo, si v poriadku? Jano. To je koko. Ježiš. To je koko, že ďeši ho. Čo môže? Doma na dvore zastane. Ty kokos. Jebe! Ty kokos. Ja si musím zapásať do hlavice, ja nech by sa mi nevyzliekli. Piči, aby som aj išiel, ale kde je to? To je kokos. Vrátilo do toho smreka, kokos. To je kokos. Pipo si frajer. To je kokos, ideme my dvaja. Ja neviem, môžeme, iba hej. Ko je prvý? Choj. Ko je ty? A ja, počkaj, podrž. Musím sa tu zagabať. Ja som sa musel. Ale isto sa mi dostane sneh do ryti. No nie, neviem, naň. Natáča sa video. Zagab sa. Príprava na sneh. Práve na sneh, dá hej. Idem točiť. Koj. Počkaj, ešte baterku. Počkaj, nemusím sa, one. Opatriť. No dávaj. Aha. Mne to nešlo dobre, lebo ja mám A tepláky. mňa gieva ovce si stromil. Ty si bol najmä. To som asi ja vyvalil, lebo... Vaňťa, máš v poriadku? Mám. Vajcia máš v poriadku.